Ak ma už istú dobu sledujete, viete, že veľmi obľúbujem práve hrnčekové recepty pri pečení, najmä také, ktoré si vyžadujú minimálnu prípravu. V tomto prípade som sa rozhodla pre rebarborový koláč, takisto hrnčekový recept v kombinácii s veľmi šťavnatým a intenzívnym jogurtovým cestom. Samozrejme, že môžete rebarboru obohatiť aj o iné ovocie. Ja som zvolila teraz mrazené maliny, ale môžu byť aj jahody, alebo ponecháte celkom len čistú rebarboru, ktorú dochutíte práškovým cukrom, pridáte trošku vanilkového cukru ešte pre chuť a samozrejme potom premiešate. Na jogurtové cesto budete potrebovať vajíčka s cukrom, ktoré si vyšľahate do penista, potom pridáte múku, prášok do pečiva, vanilkový cukor a buď roztopené maslo alebo olej. A samozrejme nesmie chýbať ani jogurt, ktorý tomu cestu dodáva veľmi dobrú vláčnosť a chuť a potom už to do cesto naneseme na plech. Takto pripravené cesto už len naneseme na plech, vyloženým papierom na pečenie, potom rovnomerne rozdelíme naše ovocie, ktoré sme si predpripravili a už len posypeme mandlovými kúskami, prípadne si pripravíme ešte mrveničku. Tento ako aj iné chutné recepty nájdete na www.recepty.sk.